Považoval som to za svoju povinnosť dokázať ľuďom, ktorí mi po celý čas verili a celé mesiace mi vyjadrovali svoju podporu, že do politiky môžu ísť aj čestní a statoční ľudia. A aby si ľudia pozmenili obraz o politikoch, ako ich vnímali doposiaľ. Rozprával som sa aj s niektorými nezávislými kandidátmi, aj s pravicovými poslancami. Vymenili sme si svoje názory, ale zatiaľ sme, čo sa týka nezávislých kandidátov, nedošli k spoločnému záveru, či vytvoríme alebo nevytvoríme klub. Čo sa týka prvých hlasovaní, tam sme na niektorých spoločných stanoviskách sme sa dohodli vopred, takže budem hlasovať v súlade so svojím svedomím, ale zároveň aj s istými názorovými stretmi iných nezávislých poslancov. Čiže iba nezávislí? Iba nezávislých, ale myslím si, že keď som rozprával aj s pravicovými poslancami, tak naše názory v tomto sa nerozchádzajú. Bola tam ponuka, že či by som nechcel vstúpiť do klubu, ale do politickej strany určite nie.